Porozprávame vám náš zážitok s Ouija tabulkou. Kamarát, ktorého môžeme nazvať Michal, keďže nechcem uvádzať jeho skutočné meno, ku nám prišiel a zoznámila som ho s mojím manželom. Michal vedel, že máme Ouija dosku a dohodli sme sa, že príde ku nám, pretože sa chcel skúsiť niečo tabulky spýtať. Prišiel, sadli sme si do kuchyne, všetko sme nachystali, položili sme ruky na planžetu a začali sme túto našu, nazvime to seansu. Po chvíli sa nám podarilo vyvolať nejakú dušu, ktorej som sa pýtala, čo chcel Michal vedieť. Ako kontrolnú otázku dal Michal niečo, čo sme nevedeli ani ja, ani môj manžel, a teda, že koľko má Michal súrodencov. Planžeta po chvíli prešla k číslám a zastala medzi jednotkou a dvojkou. Myslela som si, že sa len niečo stalo a duša svoju odpoveď nedokončila, tak som sa spýtala ešte raz to isté. Planžeta znova prešla na čísla a zastala medzi jednotkou a dvojkou. To už som sa so smiechom otočila na Michala a opýtala som sa, tak 12 to asi nebude, že? A na to Michal celý zbledol. Po celom tele mal zimomriavky, pretože odpoveď bola naozaj správna. Michal má naozaj 12 súrodencov, 11 nevlastných a jednoho vlastného. Zostal v úžase, keďže bol predtým skeptický voči Ouija tabulke. Potom som sa spýtala zo pár vecí ešte, ktoré chcel vedieť a seansu sme ukončili. Tak čo? Veríte na silu Ouija tabulky alebo si myslíte, že to je len hra s podvedomím?